No, je to zábava. Je nám s ťou. Je to výzva. Nie vôbec. Ja si myslím, že asi ohľadne mojej kampani. Tak ja tiež si myslím, prikláňam sa k tomu názoru ohľadne kampani a v podstate chceme podporiť Ivanku. Asi Teraz momentálne ma nič nenapadá. Ale teraz ma napadla. Aká? Mhm. Čo by on urobil, keby bol v takej životnej situácii? Super. V pohode. Dobre. Mali sme taký malý antistresáček, malý toho psíka. Bolo to také malé steniatko, takže to všetok stres odpadol. Takže dobre.